Interiérom i exteriérom dokonale zapadá do malebného prostredia Spišskej Magury. Nachádza sa v dedinke Jezersko, ktorá ponúka mnoho voľnočasových aktivít. Môžete sa prejsť po lese, nazbierať si sladké čučoriedky, či sa kochať krehkou krásou fauny a flóry. V blízkosti chalupy je Jezerské jazero a priaznivcov bicyklov potešia cykloturistické trasy. Priamo v obci sú vybudované lyžiarske trate prepojené so strediskom Ždiar Bachledova dolina. Taktiež sú tu historické pamiatky ako Červený kláštor, obľúbenou atrakciou je splavovanie Dunajca na pltiach. K dispozícii sú 4 komfortne zariadené dvojpodlažné apartmány. Každý apartmán je vybavený kuchynskou linkou, chladničkou a mikrovlnkou. Má vlastné sociálne zariadenie so sprchovacím kútom. Spoločenská miestnosť s krbom poskytuje príjemné posedenie v kruhu rodiny. Má kapacitu 20 miest a je vhodná aj na menšie kongresové sedenia či rodinné stretnutia. Miestnosť je vybavená kuchynkou, DVD hi-fi systémom, LED TV, stolným futbalom, rôznymi spoločenskými hrami a sociálnym zariadením. Svoje čaro má aj ohnisko s grillom na prípravu rôznych dobrôt. Ak sa rozhodnete pripraviť si guláš, kotlík vám bezplatne zapožičiame. Za poplatok si môžete priniesť domáceho miláčika. Parkovanie a rovnako aj Wi-Fi pripojenie v celom objekte je bezplatné. Využite aj karty zliav na okolité atrakcie a čo je dôležité, aj 20 až 30% zľavy na skipasy v Bachledovej doline. Po túre uvítate saunu s východom na terasu nad jazierkom. Chalupa Goral poskytuje dokonalý oddych tela aj duše v prostredí lesov Spišskej Magury. Čaká vás ticho,